Ešte raz sa veľmi ospravedlňujem, okamžite to tam do poriadku. Čakal som, že Kováčik bude o niečo diskrétnejší. Koľko ľudí už o tom vie? To sa nemusíte bať. Čo sa stalo v hoteli, zostane v hoteli. Čo teda navrhujete? Odvediem slečnu diskrétne zadným vchodom. No to už predsa nie je možné! Ja som ju kardinálovi dávno predstavil. A on trvá na tom, že sa musí zúčastniť na rokovaniach. Možno keby bola indisponovaná. Mám od neho 3 SMS-ky. Toľko mi neposlal, ani keď umrel pápež. Takže, čo navrhujete? Rokovanie o rozpočte je delikátna záležitosť. Musí prebiehať v priateľskej a uvoľnenej atmosfére, aby nikomu ani nenapadlo vrtať sa v čísla. Á, rozumiem. Ona tam jednoducho musí byť. V tom prípade nám ale ostáva jediná možnosť. Čo? Rýchlokurs geniality.